Čauko, zdravím vás z môjho tretieho návodu. A tento návod je vlastne o tom, kto má rád skyblocky alebo také niečo, alebo nechce sa mu ísť ťažiť cobblestone do podzem, tak tu je návod na cobblestone generátor. Takže spravíme si takúto ospravedlňujem sa za lagy. Spravíme si takéto ako menšie večko. Ale ešte som chcel povedať, na niektorých serveroch sú pistony zakázané. Takže aj redstone tým pádom a všelijaké veci. Ja teraz vám ukážem ako spraviť s pistónom a hneď potom si ukážeme ako spraviť bez pistónu. Takže no takto som nechcel. Hop. Hop. Ešte som chcel povedať, čo budeme potrebovať. Budeme potrebovať nejaký blok nehoriaci, redstone repeater, pistón, lávu, vodu a páčku. Takže ja si sem dám pistón. Tu dám blok, tu dám blok, tu dám blok. A teraz spravím iba hop. A ideme. Dneska už natáčam s Optifineom, ktorý sa mi konečne podaril dať do... Ešte toto si dám takto a osvetlím si to tu radšej. Ktorý sa mi konečne podaril dať bez... tak toto, aha no. Bez bugov do Minecraftu. Vtedy mi bugoval zvuk, neviem prečo. Tak, a sem si dáme páčku. Ja si ju teraz rovno vysuniem. Pistón. A sem si dáme lávu. A sem si dáme vodu. Teraz iba prvýkrát to bude... Čo? No tak toto som nechcel. Práve tohto som sa bál, že sa mi toto stane. Tohto som sa bál, že sa mi toto stane. A na toto si treba dať pozor. Vždycky tu si dať nejaký, ja neviem, slab, nejaký stone slab alebo niečo. A ja si sem dám teraz páčku. A teraz už by to malo ísť v absolútnom poriadku. Vidíte? Iba vysunie, dáte späť. A vlastne, keď nemáte pistón, tak to funguje tak. No teraz ten pistón nejdem dávať preč, že máte krompáč, vlastne iba prídete a rozbijete. No teraz ja som toho rozbil trochu viac. A takto budete, takto jednoducho budete rozbíjať a on vám bude padať. Sice som ešte nezistil, ako to spraviť, tak aby nepadali tie veci do hlavy. Teda ten cobblestone. No ja mám také bugy, lagy. Tak ďakujem za like a odber a čau.